Tvoj milý sa i Syna i Svetého Ducha, sláva Ježišu Kristu. Rozumiemo, blízky bratia i sestre, sme teda akurát v časi, ktorý prázdnujeme také tzv. Prázdnenstvo usmenia pre Sviatej Bohorodici, čiže mali sme sviatok v nedeľok a ešte každý budeme oslavovať i o našich služobných textoch i písniach budeme si ho pripomínať toto sviatok. Tak je to so hospodskými prázdnikami, ktoré sa čakajú Isusa Krista, tak je to aj so týmito bohorodičnými prázdnikami, štyroma, ktoré sú tak významné v tom živote pre sviatok Bohorodice. Tako i po uspení pre sviatok Bohorodice sme prázdnovali tzv. Obraz hospoda Isusa Krista, menej utvorený obraz, pamäť. A dneska máme pamäť svätého apostola Tadeja, alebo Tadeáša po slovensku. A má to takú súvislosť, pretože práve tento apostol Tadej, vím bol tým apostolom, ktorý bol vysvetlil i prosvetlil toho kráľa, alebo takzvaného takého kniežaťa, Algára, ktorý mal záujem o hospoda Isusa Krista. Čo mal záujem? Znamená, že ak Isus Kristus žil na Švitíči, vín bol známy nelen v Izraeli, ale často raz Evangeliu sa píše, že naozaj za hranici židovských ľudí, toho židovského národa a naozaj daleko ľudia sa to známy o obrovských čudesách, ktoré robil Isus Kristus. A tento kráľ Auga, knieža, to znam, kráľ či knieža, to je v podstate jedno, vín žil v nejaký krajiny, bol tam panovníkom v Edesi, bolo to místo Edesa, teda ešte takde zrejme, takde v Mali Azii to je, a vín sa takisto dočul o Isusovi Kristovi, o veľkých čudesách, ktoré Isus Kristus robil. A vín bol malomocný, mal malomocenstvo na svojom tíli. Je to proste choroba, ktorá je rozbrázná proste po tíli. A vín chcel sa takisto uzdraviť zo svojej choroby a poslal maliara, žeby namaľoval obraz Isusa Krista a videl tomu, že podľa toho obrazu, jak ho uvidieť, no takže niečo uzdraviť. Obrovskú víru mal, tento v podstate bol Boha. Nebol vyrušný, bol jediného Boha, jak Žede boli, nepatril do voleného národa. Vín bol proste úplný mimo, ale mal takú úplnú víru, že poslal toho maliara, že toto zrobil. I maliar prišiel do Izraela, našho Isusa Krista i snažil sa ho namaľovať. Nijak ďalšie mu to nedarilo. Nemý, proste, i keď to bol dobrý maľar, znal svoje remesko dobrý, ale nedarilo sa ho namaľovať Isusa Krista nijak raz. I tu Hristo samozrejme bylo to dobrý znal, že što ten maľar hoče, i zobral, zavolal si ho, zobral polotno i otlačil svoju tvár do toho polotna, i na polotni sa ukázala tvár Isusa Krista. I hvarim mu tomuto maliarovi zober toto polotno i odnes tomu svojemu pánovi, že a vy sa uzdravil. I skutočne tento tak zrobil, ale neuzdravil sa úplne. Na tvári zostala mu časť toho malomocenstva. Cílom tíli sa uzdravil, ale na malé časti tohoto jeho tílaša zostala ešte tu tam nejaký kúsok zo svojho toho malomocenstva. A takisto to bol veľký Boží promysel, že čo to tak bolo. Protože po voskresení Isusa Krista i po zošestí Svätého Ducha na apostolov prišiel práve ten apostol Tadej, ktorého dneska prázdnujeme, do krajiny tohoto kráľa, do Edese, i vín ho naučil víry Božej, víry vo voskresenie Isusa Krista i vtedy všetko mu objasnil i vysvetlil i ten kráľ, ten
Avgar, dal sa pokrestiti a jak ho pokrestil, vychodzal zo vody, no tak vtedy sa úplne očistil od svojho toho choroby, od toho malomocenstva. Čiže vidíme, že Hospod Boh to tak naplánoval, tak to zrobil, že by čerez to prílo víru a ochotu tohoto kráľa, že by vín ten kráľ mal túto obmenu, že sa stane, že bude pokrešený, stane sa chrystián. Môže keby len tak Hospod Isus Christus ho vzdravil, tak môže vín by ani bol to neznal o chrystiánstve, bol by zdravý a bolo by dobrý. Vín to právnosti mal síce víru, že Kristus mu pomôže, ale bola to len v podstate taká krátkodobá záležitosť. Ten si domal, príde, namaluje obraz, prinese Jašov zdraviu, poriadku. To je síce krásne na jednej strane, ale na druhej strane Boh má s nami dlhodobýšný nejaký plán a toto sa práve vyspomnil. I celý národ tohoto kráľa, Avgara, sa dal pokresliti i celá tota krajina, aj dnes toto místo i krajina stali sa virujúšky od Hospoda Isusa Krista, nás piatel, ktorý ho skrešal. I práve ten apostol Tadej vyrbol tým apostolom, ktorý im propovidoval toto slovo Bože. Vy nepatrí nič 12 apostolov, za to, že Ježiš jeden, Tadej, ktorý patrí nič 12 apostolov, vy patrí nič 60 apostolov, to znamená, že Kristus mal 12 hlavných apostolov, a potom ešte ďalších asi 60 takých ľudí, ktorí chodili so Isusom Kristom, ktoré takisto boli poslané na propoviť, je to aj veci raz v Evangeliu spomenuté, kde Kristus posiela svojich apostolov do Švita, že ho uzdravovali a to boli práve tých 60 týchto sviatých apostolov. Čiže vidíme toto obrovskú ľubov Hospoda Boha ku nám ľuďom, jak vím všetko mať proste tak zrobené i tak proste pre nás počas robiti, že by my sme spoznali Isusa Krista i že by my sme uvirovali Hospoda Isusa Krista. I to je môže aj taká súvislosť so dnešným sviatým evanheliem, že Hospod Boh má veľký záujem na ten, že by my sme boli spasené. I práve dnešné evanhelie hovorilo o určitých tých takých prenajímateľoch vinohrada, keď sme čuli, že nejaký pán je tam vykopal nejakú studňu alebo dačo také a posádal vinohrad, prenajal to a potom toto ľudia, ktorí to prenajímali, tak keď už tam prišiel, že by vyplatili toto úrodu aj toho pána, tak oni zabili jednoho slúhu druhého, nakonec išiel jeho syna zabili a nakonec proste tento panovník to prenajal inakším tým prenajímateľom, tým vinohradníkom. Takisto tu je tá súvislosť, že jak Hospod Boh sa stará, že by nám bolo dobrý, že by sme sa mali dobrý a my, neže by sme to prijali, neže by sme sa z toho tešili, neže by sme možno plnili Božú vôľu, ale mnoho raz, tak jak aj toto vinohradníci, pošmarovali sme týchto nejakých sluhov, ktorý im poslal, taký ten židovský národ, odstránil prorokov, keď prišli, že by naučili týchto ľudí o Bohu, nakonec Isusa Krista raspiali i my často možno tiež svojima skutkami raspináme toho Isusa Krista, ne že by sme ho ľúbili, ne že by sme prišli ku ňomu, ale tak jak ten kráľ Avgar chodil, príti, hledal Isusa Krista, ale my svojima hrychami často raspináme Krista a vlastne odchodžáme od Krista a neže by sme možno k ňomu išli i hľadali toto spasenie, snažili sa o toto spasenie, ktoré vy nám ponúkať, ktoré vy nám dávať i že by sme dajak sa posnažili duštičko žrtiť so Hospodom Bohom. Daj nám Boh dá silu, že by naozaj sa nám to darilo, aj ten kráľ Avgar, i toto dnešný vinohradníci, kráľ Avgar pozitívnom menom bude prikladom a toto dnešné vinohradníci, ktoré
zamietli Krista, že by nám boli takú vrstrávu, že by sme tak my nerobili a že by sme Krista ľubili, by bol na prvšom mieste v našom živote. Amen.